What's up guys? Idem na tréning do Rudiny. Celý týždeň som nebol jazdiť, lebo som stále pracoval. Vidíme sa na trati. Sledujte toto video a dúfam, že sa vám bude páčiť. Celé video nájdeš už teraz na mojom YouTube kanáli. Link nájdeš v profile alebo na story. A teraz poďme ďalej. Máme po oboznamovacom tréningu v Rudine. Tráť je dobrá a idem si dať prvú 30-ku, tak ideme na to. Začíname od toboganu. Tobogán. Dvojak. Opa! Celé video nájdeš už teraz na mojom YouTube kanáli. Link nájdeš v profile alebo na story.